Ale ty máš do O, ale sú také, čo majú tak nohy do X, že keď si umývajú nohy, tak si musia dva lavore dávať. Ja mám nohy výrazne do O, ako keby som vyrastal v sedle, alebo sa tomu hovorí, že aj všetko nepodstatné je v zátvorke. Áno. Áno.